Takže čauťa, moje meno je Serkety, a som u ďalšieho videa a tento to bude z hry Clash of Clans. Dnes budem sa to pokúšať vydávať skoro každý deň, pokiaľ sa bude dať. Dneska som začal až od 31. levela, lebo nebudem začínať od jednotky, lebo toto pokiaľ sa spraví, tak to trvá. Takže budeme hrať Clash of Clans. Tento elixír už mám, môžete sa pozrieť zatiaľ, tak to robíme, aby ste videli, čo mám. Ja som to napísal. Mám Spell Factory, zatiaľ už si robím ten potion na 2. Mám ho no áno. Potom mám, toto si robím na 6. Miny mám na 9. 9, 8, 9. Canony mám všetky na 5, nie, to je na 6, to je na 5. Wizard Tower mám na 2. Townhill, mám Town Hall to je jedno, sa mi robí už na 6, to je na 4. Archeryky mám už na 3, sa mi zdá. A tak, takže ideme útok. Keďže začíname takto. Chcel som to všetko vypracať, ale už je ťažko. Tak, ideme a tak. Neviem si nejakého takého vhodného super pre nás. Tak tento vyzerá dobré a má dosť aj toto. Ale má to dosť na hovno rozložené, tento chlapec. Takže to hodíme tu na. Že tu zígneme týchto niga. Áno, giganti, títo. Tak. Jedný šel na tomto. Kámo, to padne jak nič. A ešte tu na ich kus naspamujem mu. Na skôr ich takto rozkladám, aby potom prakticky ma nemohli zničiť. No, mohli. Proste aby to nezničili. Tak skoro. Musíme dať. To všetci idú na tú debilinku. Musím to nasmerovať tu na. Dobre tam je to, dobre je to. Mám jednu hviezdičku, to je úplne cool. Jedna hviezdička je super. Kámo, tak toto si dáme jak nič. Aj dosť mohli týchto peniazy. A pokiaľ ste si všimli tieto klapky, ja to volám klapky, som mal len 400 dač, takže tak teraz to bude prúser, ale musia to zničiť moji. Dobre, ale nie, paráda, na radu všetko dali. Takže na 3 hviezdy, jak nič, to dáme. Excellent. Ešte čo musia zničiť? Toto musia zničiť. No, nič nemá, to tiež nič nemá. Ešte toto a toto. Dobre sa to rozložilo prakticky. Tak, pekne, už nemáme čo ničiť, ale 27 párov je našich, čiže úplne cool, takže asi tak. Pardon. Na 100 jak nič. 27, 22. Pekný loot mal. Taky tam dám tých 2 gigantov, aj tak tam skoro už nemám už nič, sorry. 1031 tam bolo. Myslím, že áno. Teraz dosť dlho nebudú vychádzať videá z Minecraftu alebo proste z takýchto hier. Kvôli tomu, že počítač mám kus dodrbaný. Sme Silvery jednotke alebo v 2 sme ešte. Stále sme v 2. Pozrieme sa, kde sme v klane. Keď tak sa môžete pripojiť do klanu Good Black Clan. Ktorý som v klane. Som 15. No, to Crazy Panda, ten môj spolužiak, ma predbehol hajzel. Ja som tam napísal DK. Nemám wizardov, sorry, Kiko.
Ako teda dáme taktiku? Dáme Wizardi, alebo dáme, čo dáme? Nemám prakticky teraz nič, takže ti nemôžem dať vôbec nič. Nemám nič. Dáme to takto. Takto, asi dáme tam aj Wizardov pár. Dáme tak 4. Potom dáme Giantov. Nech sebe nepohnevajú. Tu dáme týchto. Jemenenky, pane Bože. A nie. Potom si chcem vylepšiť klan, ale ešte nemôžem, keďže 6 hodín alebo 6 dní. 6 hodín, dobre. Keďže ešte nemôžem kvôli tomu, že sa robí Archer Tower a toto tu. Tak. Ja neviem, ja som... A 24 teraz som tejka, tak to je plné. Že by sme skúsili i sem, ale neviem, čo tam nás čaká. Taký malý ľud a na toto mám zautočiť, hej. Why not? Tak ako na toto ani náhodou. Za taký malý ľud, tak to si radšej zautočím na Diagonal Šulina. Dal mu. A ja ti tam dať, čo, keď ešte môžem. Iba na obranu, tak to ti nech... No, teraz by som ti mohol dať, keďže mám. Takže, ja som asi ozvem, keď sa mi to spraví, lebo že teraz ako neviem nakezať. Môžeš. Takže asi až po strihu. Strih. Takže som späť po strihu. A ešte stále to nie je hotové, ale toto som sa vám ukázať ostatné dediny. Prvom začneme mojim najlepším kamarátom Kičkom, takže idem sa pozrieť na jeho dedinu. Celkom pekne to tu má. Aj tie proste tie voly. Downhill ho má na 5. Spell Factory má na 1, to je giga. 4, level 1. To si robím na 3. Úplne super dedina. Zvyšky asi nejako takto. Bola takto. Je tiež druhej ligy ako ja v Silver. A viete čo je fail? Že ja ho vôbec ako v tej ligy nevidím. Ako keď nám hre má 1004, hej, takže ideme sa pozrieť až po 1007, vidíte? 4004 má to len deký Japonec. Pozrieme sa na jeho dedinu. Tej kokos, ako môžeme taký Šulin. Na 2 má. Ty ale celkom super. Pozrieme sa, kto je aj prvý. Taký level. Zase taký Číňan. Čo za gutu. Wow. Kámo, tak tento má úplne cool. Takže teraz vám ukážem ostatných členov klánu. Asi začnem úplne od dola. Začneme Terkou. To je taký zbojník. Ani až tak skoro nič nemám. Mám tu je L11 Army. Ten už niečo aj má. Napríklad tieto dvilinky mám už na tom na 6, čo žia nie, hej, takže pozor. Aj k tomu menší level, že potom začnem Quizexom. Tento má asi nejako takto. To si robí, Mortar si tiež robí na trojku. 4 to má na jednotke má. Tak, asi nejako takto vyzerá jeho dedina. Budem dole, neviem to nejako rozberať. What? Aha, to som načítal. Niekedy mi to Wi-Fi tak ako nie, že sekne, ale že nefunguje.
komu hej, ne? Dobre, ukážeme si ostatný. Kička toho Dannyho 16. Má tiež úplne celkom aj dobrú dedinu. Všimneme si. Vyzerá, že má už na trojke. Má už na... Ty kokos... Kde má Townhill? No to zničenú. Akože dá si Townhill takto, ako daj. Not. Tak už vám ukážem len silnejších, napríklad Crazy Panda. Tam vám ukážem Niku a... No tak dobre, Crazy Panda vám asi už neukážem. Ukážem vám teraz Niku a Google. Nika. Tak to asi to má nejako Nika. 7 tiež. Takže má Dark Elixir Storage. To je už Bold League, čož ja ešte nie som, ale už sa snažím pomaly. A ešte vám ukážem Google. Aj toho poznám osobne. Niku osobne nepoznám, tak tam to má určite lepšie podľa mňa než Nika. 196 a môže mať 200, hej. To má na 6 a ešte tretie, kde má. Čo si robíš? Dark. Aha. On má už 4. Mám ešte len 2, či 3. Či nie, mám len 3, ne? Áno, 3. Už má 4 hajzel. Dobre, ideme na tak. Keď už máme všetko dorobné, tak ideme na to. Moc. Nevyberám takých silných, lebo proste kvôli lootu proste sú úplne mega silní a loot majú proste 2000. A radšej vyberám takého, ktorého sa cítim, že ho dám a na ktorého nepochybujem. Napríklad toho by som aj dal, ale malý loot má. Že ruším to. Tak tento a dosť ťažký je pre mňa. 10 000. Tak 10 000. Dám hranicu tomu. 10 000. Som skoro klikol. Šťastí, že tam zadať. A golf. 53. Netrúfnem si na to tiež. No. Tak s týmto už by sa aj niečo dalo robiť. Tak to tu buchneme. Tak, toto tu tak dáme. Pokračujeme. Nájdeme to tak nejako asi. Nech to podničia. Oh shit. Complication. Nech zničia ich. Tak. A pozrite, zapnete útok. Takže pokiaľ vy ste potom skvelý útok, ktorý som prehral a ja som ho nevidel, tak to je zle veľmi, že som ho prehral a tak. Tak. Prehrali sme, fúha, nevadí. Ešte sa robia 3, 4, to bude 9. A v ďalšom diele pôjdeme opäť a tak.
Takže možno aj niečo ešte tu napribudne. Možno. Takže sa pre toto video s vami lúčim a uvidíme sa ďalšieho videa z hry Clash of Clans a čus.